Decká v tábore na štvrtkovej večernej diskotéke navštívila veľká osobnosť z hudobného showbiznisu Mike Spirit. To ale netušili, že jeden z animátorov predtým rozbil 42 tanierov a Mike'a robil práve on, aby si odčinil svoj skutok. Dodnes decká len hádajú, či to bol ozaj Mike Spirit, alebo nie. Myslíš si, že to včera bol Mike Spirit? Áno. A prečo si myslíš, že to bol on? Lebo spieval. Prečo to nebol Mike Spirit? Mike Spirit má 2 metra a nemá pohyb jak stará babka po porážke. A ešte nejaké 3 fakty. A on má takto ruku. Počkaj. Posledný večer tí, ktorí chceli, sa zapojili do nočných hier, ktoré trvali až do 1:30 ráno. Práve preto druhý deň rozcvička nebola povinná. A tak to aj vyzeralo. Potom už len nasledovalo vyhodnotenie, odmeňovanie a samozrejme balenie, upratovanie a lúčenie. Tábor sa skončil. Tak tohto ročný tábor bol taký špecifický, kvôli tomu, že sme boli dosť blízko, ale práve že na druhej strane bol program oveľa pestrejší a to či už tými plochodrážnikmi, alebo že sme boli na koňoch, bol DJ, po prípade boli hasiči, takže tento tábor bol úplne taký iný ako tie ostatné a deti mohli zažiť to, čo bežne nezažívali v táboroch, keď sme chodili, takže ja hodnotím veľmi pozitívne tento tábor. V Žarnovici už netrpezlivo dúpkali rodičia a starí rodičia, aby sa skoro po týždni zvítali so svojimi ratolestiami. Najviac sa mi páčilo, ako tam boli tí hasiči a sme mali zdarma sprchu. A čo sa ti nepáčilo? Skoro budíček a rozcvička. No tá tu turistika, keď sme išli na kone, ako z animátory skákali do bazéna, to bolo tiež dobré. A čo sa ti nepáčilo, čo by si zmenila? Chalani, čo to tí, ktorí robili zle. Nočná hra a diskotéka. A čo sa ti nepáčilo, čo by si zmenila? Nič. A čo sa ti tam páčilo, čo ste robili? Ako sme sa kúpali v bazéne oblečení? Asi ten bazén. A čo by si zmenil, čo sa ti nepáčilo? Kratšiu zvolávačku. Tábor bol úspešný, iný, ale nezaobišiel sa bez nehôd. Predposledný deň jednému z pirátov stúpla teplota a tak bol vylodený a dopravený domov. A druhá pirátka zase spadla a odniesla si to ruka. Potkla som sa o chlapca a spadla som na lakeť. A aké to malo následky? Najprv sme si mysleli, že to je len narazené, ale potom na rentgene sme zistili, že to je zlomené. No a tradičná otázka úplne na záver pre organizátora. Bude tábor aj budúci rok? To je ťažká otázka. Minulý rok sme tiež hovorili, že nevieme. Tento rok to je 50-50, teda budúci rok či bude. Kvôli tomu, že či sa nájdu animátori, ako pomocných animátorov sa na veľa hlási. Už teraz tábore, čo boli deti a mali 13 rokov, chcú ísť, ale nám ide hlavne o tie skúsenosti a to je teraz otázka na tých animátorov, či budú ochotní opäť ísť budúci rok do tábora, či nie a či spravíme nejaký taký tím.